Dosť ľudí mi píše, že ako zistia, či majú vo svojom okne trojsklo alebo dvojsklo. Ja vám teraz ukážem veľmi jednoduchý trik, ako to zistíte. Začneme najprv dvojsklom. Zistiť dvojsklo je veľmi jednoduché. Sa pozrite na to samotné sklo, tak tam nie je žiaden predel. Je tam síce takáto čiarka, nie je tam nejaká medzera, že to vieme, že je dvojsklo, ale úplne si to potvrdíte tak, že zapalíte zapaľovač a musíte vidíte dva ohníky. Na jednom skle jedno a na druhom skle druhé. Trojsklo zistíte tak, že už tam vidíte, že tam je taká medzera, taký predel, to je to tretie sklo. A zase potvrdíme si to zapaľovačom a máme 3 ohníky a vieme, že je to trojsklo. Dávajte si pozor, lebo keď máte nejaké neprehľadné sklo v tom dvojskle alebo v trojskle, nejaké mliečne alebo činčila, tam s tým zapaľovačom vám to fungovať nebude. Ale ak neveríte ani tomu ohníku, tak viete to ešte zistiť tak, že normálne berete tieto zasklievacie lišty, na to sklo sa pozriete úplne ako zásluhová, ako bolo nalepené. Teraz ide meniť sklo, tak si to môžeme aspoň overiť. No takže tu máme vymenené trojsklo. Najprv si vyskúšame test ohníkmi. Máme pekné 3 ohníky a tu sa môžete pozrieť, že tu máme jedno sklo, vonkajšie sklo a v strede je to tretie sklo. To je vlastne presne táto špárka, ktorá je vždycky v tom trojskle.